Čaute. Takže, my vás vítame u tohto videa a v tomto videu úplne prvom uvidíte, ako sa obhádzame vodnými balónikmi, tak nám držte palce, aby sme boli mokré, takže ideme na to. No bože, vezmi si dva. Okej, počkať. Nie, že to chytám, ale ne. Začínam. Ja to prehacujem. Ja začnem a potom ty pôjdeš po mne, hej? Nebudeme sa naraz, lebo potom nevieme, kde... Vezmime si viac. Dobre, nie. A začínam, hej? Všimajte to! To sa nedá! Ale dal to si. Ale stoj tam, hej? Aby som ťa mohla trafiť, lebo som ty máš temníka? Počkej, vlastne sa hneď. Tak toto musím vrátiť. Dáme ešte? Poďte na kameru, ty koťa. Počkaj, mňa ešte nie. Už tam je dačo ešte? To nedopadne dobre. Dobre, ja nie som makrá. Už to ešte je tam dačo? Nie. Dobre, takže my sa s vami lúčime. Do komentáru nám môžete napísať ďalšie bláznivé video, ktoré bude. A my by sme ešte chceli povedať, že je to úplná sranda. A ak sa vám nepáči, dajte like. Ak sa vám nepáči, tak aj tak dajte like. A komentujte, odberujte, neviem čo. My sa s vami lúčime, takže čaute. Tak toto som fakt chytala, nie?